Na vecku a spláchni. Spláchni. Julie, spláchni to. Podaj mi to. Ahoj, na dohľad. No, počkaj. Alkoholička, Julika. To bude aj pre mňa? To je mega veľký záchod, pozrite. Áno, mega. Dám to na bum. Ježišmária. Ja. Ej. Ja. Vy sa nahrávate a ja to týkam. My ťa tiež nahrávam, neboj. Že pozri, koľko som si No. Ticho. Položte náš... Dobre, už nehovor, potom. Stolček. Julita, tak ja týkam, a ty na mňa sedíš. Poď, láska. Ja idem, veď. Ale to budem skakať. Ja musím skakať. A nie? Držársko. Tak rozprávajte, čo sa stalo, ja sa